Jak to, že ses do toho zase pustil? Znova do toho tech meetingu. No neviem, ani ja sám. Ale nie, keď prišla tá príležitosť znova, že sa tech meeting presťahuje na Slovensko, že ročník 2015 vychádza opäť na Slovensko, tak po rozhovoroch s ľuďmi, ktorí v dobrom spomínali na tech meeting v roku 2012, ktorý sa uskutočnil v Bratislave, tak som si povedal, že to skúsim, nakoľko je veľmi veľa ľudí v oblasti potápania, ktorých by som rád jednak ja si vypočul ich prednášky, ich informácie, ich názory, čo majú nové, čo objavili, čím sa zaoberajú, aké projekty im bežia. A taktiež si myslím, že ľudí to bude zaujímať, potápačov. Tak som si povedal, že to už po tých skúsenostiach, ktoré mám z roku 2012, že by to mohlo znova nejak tak zaujímavo výjsť, tak sa o to pokúsim. A jak si oslovoval nový, jakoby staronový a nový přednášející, jak se ti to dařilo? Bylo to po té zkušenosti z těch minulých let jednodušší, nebo myslím, jestli ti pomohlo to, že jsi měl úspěšný ten ročník? To si myslím, že je veľmi dôležitý faktor, prečo zase tam budú veľmi zaujímaví ľudia a osobnosti. Tech Meeting 2012 sa veľmi dobre zapísal a tak neskromne si trúfnem povedať, že Tech Meeting sa už stala taká značka, ktorú už vnímajú aj ľudia vo svete a sú radi, keď môžu prísť navštíviť Tech Meeting. Ročník 2012 bol príjemná akcia, ktorá sa zapísala do pamäti účastníkov a vlastne zostala tak rezonovať medzi ľuďmi a od toho som sa vlastne odpichol. A je pravda, že keď som oslovoval ďalších prednášajúcich, tak mal som sa vlastne na čo odkázať a pomohlo mi to. Takou druhou vecou bolo, že dostal som viacero ponúk na prezentácie a prednášky práve na základe treba z dobrých referencií od tých speakerov, ktorí boli v roku 2012. Takže dá sa povedať, že ten ročník 2012 bol taký dobrý východzí bod na to, aby rok 2015 sa snad tiež dobre podarilo. Na co teda pozveme diváka nebo návštevníka? Tak mám si trochu problém, lebo sú to osobnosti, ktorých si každú veľmi vážim a som veľmi rád, že prišli a prijali pozvanie. A v podstate som si povedal za cieľ Tech Meeting spraviť trošku tak širšie, ako bol ten predchádzajúci. A preto to už nebude len čiste technické potápanie, ale bude to aj extrémne potápanie v oblasti freedivingu. Bude to extrémne filmovanie alebo dokumentácia pod vodou a samozrejme budú to prednášky z oblasti potápackej fyziológie, potápackej vedy a preto sa mi ťažko takto hľadá takého toho najväčšieho headlinera, je ich tam viacero. Určite nemôžem opomenúť Andrewa Georgitsisa, Herberta Nicha. Ku každému by som mohol povedať strašne veľa, ale asi by bolo lepšie, keby si záujemca, kto si chce prísť pozrieť Tech Meeting a týchto ľudí, nájde o nich pár slov, či už na internete alebo na našich stránkach. Taktiež Breta Heinfila, Křižka Starnavského, Steva Lichtága, z našich Ferka Novomeského, Míra Rozložníka, z zahraničných ešte spomeniem Vika Verlingera. Je toho naozaj veľmi veľa a teraz tak pátram v pamäti, dúfam, že teda tých, ktorí som momentálne zabudol, že som teda nespravil som to úmyselne, ale to sú také tie mená, ktoré mi rezonujú pri rôznych, sa mi vybavujú pri rôznych situáciách, kedy som sa rozhodoval, koho pozvať a čím ich osloviť. A takú čerešničku na torte si trúfnem povedať, že bude prezentácia alebo súčasťou Tech Meetingu bude oficiálne podujatie DANu, Dan Europe, a to bude s názvom Dan Day, na ktorom prídu predstaviť najnovšie poznatky z oblasti potápackej fyziológie, dekompresie, kam smeruje potápacký výskum v tejto oblasti. Priamo vlastne najvyšší zástupcovia DANu a bude to profesor Alessandro Maroni, prezident DANu a
zakladateľ DANu, taktiež profesor Konstantino Balestra, čo je viceprezident DANu a prezident pre výskum DANu. A to sú ľudia, ktorí sa dlhodobo venujú tejto problematike a o to viac si cením, že v ich nabitom programe si našli čas a prídu doslova do písmena na otočku. Znova mi príde na rozum ďalšia veľmi zaujímavá vec a to je predstavenie knihy, úplne novej knihy, ktorá vlastne vznikla na základe niekoľkoročného výskumu v oblasti dekompresie. A táto kniha má 35 autorov, ktorí sú v jednotlivých oblastiach, dá sa povedať, na slovo vzatí odborníci. Já bych ještě se chtěl zeptat na jednu věc. Já jsem si všimnul, že tombola tentokrát si myslím, že bude snad každý vyhraje něco, protože těch cen tam máš strašně moc. Tak zkus na tohle téma pohovořit a říct našim divákům, na co se teda můžou těšit v té tombole. Tombola, alebo respektíve toto sprievodné podujatie, ktoré bolo pôvodne zamýšľané len na také zatraktívnenie toho podujatia, aby si tí diváci odniesli z tech meetingu nielen teda tie vedomosti a informácie a zážitky a skúsenosti, ale aj niečo hodnotné. A umožnil som vlastne partnerom alebo proste firmám, ktoré sa tam zúčastnia, aby proste mohli priniesť so sebou nejaké konkrétne produkty. Tak sa vlastne rozvinul až do takej miery, že a toto je vlastne niečo, čo by som takisto spomenul v súvislosti s rokom 2012, kedy sa mne samé vlastne tí partneri a tie firmy hlásia, že by radi niečo venovali. Tak samozrejme, že neodmietnem to, lebo som veľmi rád, že prídu a venujú to tak, že tých cien sa tam naozaj nazbieralo veľké množstvo. Veľmi rád som, že generálny partner sa stala firma z Čech, ktorá má, si trúfnem povedať, dneska už celosvetové meno, a to je firma Disoft, ktorá dala taký balíček vlastne pre potápača, ktorý sa chce venovať pokročilému alebo technickému potápaniu. To znamená, že je tam analyzátor v plnej konfigurácii a je tam vlastne najnovší potápacký počítač v plnej výbave. Tak všetkým tým, ktorí sledujú toto video, tak adresujem túto pozvánku. Prídite 6. a 7. 2. 2015 do Bratislavy, miesto konania Hotel Bratislava. Uvidíte tam spustu veľmi zaujímavých osobností. Môžete niečo vyhrať vo veľmi zaujímavej tombole, uvidíte spustu firiem, ktoré budú prezentovať svoje výrobky. Stretnete sa so spustom ľudí a myslím si, že to bude dobré stretnutie pre všetkých, ktorí majú radi potápanie a radi sa stretávajú s ľuďmi okolo potápania. No, takže keď sme si teraz porozprávali niečo o tech meetingu, tak ja si teraz trošku idem prepnúť myseľ a idem sa trošku zrelaxovať, lebo aj tak ako aj vy, a ja mám veľmi rád potápanie, tak si idem trošku zanoriť, zapotápať a máme krásne počasie, viditeľnosť vraj je úplne perfektná, tak sa už na ten ponor veľmi teším a verím tomu, že sa niekedy, či už pri vode, ale hlavne na tech meetingu stretneme. Tak ja idem. To bylo ono.